Všetko stihneme, tvrdí vedenie Martinskej nemocnice zodpovedné za výstavbu novej budovy. Kostru by mali mať hotovú o 2 roky. V opačnom prípade prídeme o peniaze z plánu obnovy. V Martine dnes lialo, no v stavebnej jame budúcej nemocnice sa pracuje vo veľkom. Počuli sme viac verzií o tom, ako to nestíhame, ako sa na stavbe nič nerobí, tak sme sa boli pozrieť a pre mňa je prekvapujúce, že naozaj, že na stavbe je veľmi čulý stavebný ruch. Členovia parlamentného zdravotníckeho výboru sa prišli na vlastné oči presvedčiť, či stavba spĺňa projektové predpoklady viazané na európske peniaze. Na tomto mieste dúfajme vznikne nová univerzitná nemocnica. Teraz je len otázka, či sa podarí dodržať všetky termíny, ktoré sú nevyhnutné pre plán obnovy, aby sme naozaj tieto peniaze vedeli využiť. Toto je časozberné video, ktoré zachytáva celý september na stavenisku. Popri hlbení stavebnej jamy aktuálne injektujú jej okrajové časti betónom. Sa nám darí držať milníky tak, aby sme v júni 26 mohli ohlásiť splnený Schellenkor. V lani realizáciu prebral nový tím a popri hrubej stavbe chcú do konca roka stihnúť aj stavebné povolenie na druhú, finálnu časť stavby. Nový tím sa okrem svojich povinností musí zaoberať častokrát aj podaniami, ktoré postupne napádajú jednotlivé časti stavebného konania. 5 ľudí dokáže spomaliť stavbu významným spôsobom tým, že bude podávať odvolania na každé stavebné konanie. Aj v Banskobystrickej Rooseveltovej nemocnici plánujú stavať novú nemocnicu. Prípravné práce tu majú za sebou a presne dnes na poludnie začali búrať prvé objekty. Novú nemocnicu totiž budú stavať v areáli tej pôvodnej, a to v plnej prevádzke zdravotníckeho zariadenia. Spôsob búrania bol zvolený taký, aby bol čo najmenej hlučný a čo najmenej prašný. Plus teda budeme zabezpečovať aj kropenie stavby. Demolácia samozrejme neprebieha nejakými detonačnými prácami. Približne 70% stavebnej súte chcú zrecyklovať a použiť na ďalšie stavby. Búrať sa má 3 až 4 mesiace. Dnes začali objektom Vrátnice. Cez ňu teda už do nemocnice autom nevojdete. Využiť treba vchod od sídliska Podlavice. Marian Lechan a Martina Kašiarová, televízia Mark.